A nejdem to ani zisťovať. Možno, nie, nechcem sa mi. Viete, ja som začínajúca youtuberka. Zdravím, tu Bianka, ináč mám tu flak, viem o tom, je to kvôli tomu, že som pila a už som nachystaná, takže si nejdem meniť mikinu. Každopádne, ahojte, tu je Bianka a chcem vám povedať, že ak vám to príde divné, alebo proste, že stále hovorím ahojte, tu je Bianka, či na hociakom videu, tak je to tým, že tí, ktorí neviete, neviem, niektorí možno viete, mám jednovaječnú dvojičku, takže vždycky na začiatok ahoj, tu je Bianka, aby ste vedeli, že áno, tu je Bianka a nie som moje dvojča, takže áno. Každopádne, prichystala som si pre vás haul. Bože, sa cítim, že aké mám 15, ja to milujem. Oh my god, ja mám úplne pocit, že mám 15, moje 15-ročné ja, keď som mala blog a fotila som. Tak vypadáva mi hlas. Tak som robila hauly aj na YouTube s mojou dvojčkou, keď som mala 15. Že mám 25, to je šialené. Každopádne, mám tu prichystaných viacero vecí z rôznych obchodov, ale sú to veci, ktoré už mám... Niektoré mám proste, že len pár dní, niektoré mám, že proste týždeň, už ich mám odskúšané, niektoré som proste išla na istotu. Takže vám ich ukážem. Začneme týmto tu. Bože, ten flak ignorujte, prosím. Tu mám tento košiček, som na posteli. Wow, Bianka. Všetci vidíme, že si na posteli. OK, rúžmy, ktoré mám zrovna aj teraz na sebe, sú od Meku, takže tu budú veci z Douglasu a ešte nejaké ďalšie, ale teda dáme Douglas, ale nebudem to úplne celé, že toto je priamo Douglas, ok, budem to tak striedavo robiť. Tento tu úplná klasika, ale vyzerá tak dosť oranžovo na tej kamere. Ináč, ja hrozne veľa kecam, toto mne ľudia vedia len, ktorí so mnou osobne, ja fakt veľa kecam a áno, a niekedy idem z témy na ďalšiu tému, to viem tiež. Teda k tomu holu. Ja som už robila hol a niekto mi povedal, že Bianka, my chceme proste viac detailov, lebo nič som sa nedozvedel. Takže dobre, ja vám tie produkty aj ohodnotím. V tom prípade ja si robím len... A vám niečo o nich poviem, aj skadiaľ teda sú. Cenu neviem, to si proste nepamätám. A nejdem to ani zisťovať. Možno, nie, nechcem sa mi. Takže pokúsim sa vám dať aj otiene, aj všetko, hej. Ale viete, ja som začínajúca youtuberka. Takže, OK, takže máme tu od Meku. Mám ho teraz pod týmto. Mám tento. A cez to mám ďalší, hej. Chcem skúsiť, že kto zaostruje. Zaostruje to, takže toto je on. To zaostruje. Takže, áno, a to vidíte zrkadlovo. Keď tak tam napíšem. Možno. Ešte nie som taká extra youtuberka. Pokračujeme s týmto Mekom. Mám ho momentálne na ústach, ale nie ho moc vidieť. Nevidíte to. Ja som začínajúca youtuberka. No akože mala som YouTube v 15. OK. Hádam, vám to stačí. A nič viac úplne potrebujete. Ja sa do toho dostanem, ok? Dajte mi čas. Vidíte, zase mi skáče hlas. Sol de Janeiro. Mám tu tieto 3 produkty. Milujem. Ja milujem, tento som mala odskúšaný ako malý. A aj ostatné, ale tie mi vôbec... nič, to som... Takže tieto, jediné túto oranžovú mám rada. Ešte som vyskúšala tú modrofialovú, lebo aká to je farba. Každopádne, toto je parfum. A toto tu je sprej. Akože, že by to malo nejakú extra výdrženie, ale ja milujem parfumy, čo sú značiek z obchodov. Značky parfumov, ktoré sa nedajú zohnať tak, že na Notine, alebo v Sephore, alebo v, ja neviem, Douglase, hej. Mám to rada. Zase mi ten hlas vypadol. Milujem, akože milujem tú vôňu. A ten krém. Ten krém proste. Ja potrebujem ešte moju sprcháč. Alebo olej na telo, neviem čo z toho potrebujem. Reálne potrebujem. Bože, toto moje vyjadrovanie, to je hrozné, ľudia. Ďalej tu mám MAC kontúrku. Nerobíme, nie som zvyknutá ukazovať niekomu otiene a sledovať otiene. Mne to je v podstate jedno, ak sa mi to páči, tak sa mi to páči. To si budem musieť asi nejak naštudovať. Niekde to otiene vidím hneď, ale tu. MAC. Linka. Keď som mala prvýkrát, som bola, že nič moc a nakoniec som si s ňou nakoniec som si s ňou urobila nejaký vzťah. Vzťah, chápete, že proste sa mi začala páčiť. Takže, áno, kúpila som si ju znovu a už som si na ňu zvykla. Keď mením linku, nemám to rada, ale keď už si na ňu zvyknem, tak to robím aj so zavretými očami.
kontúrky, ale to sú len nejaké zdemky. Ja tie kontúrky zvyčajne, nie že strácam, ale ja použijem v podstate dookola ten istý odtieň, takže zvyčajne sa pohybujem medzi takýmito odtieňmi. A mne stačí, že tá kontúrka je, akože mám to, takže medzi takýmito odtieňmi sa vždy pohybujem. Mne je v podstate jedno, aký to je brand. Keď je meká, Maybelline má úžasnú, tu mám aj teraz. Maybelline, na ňu sa ma neustále pýtajú baby. Maybelline a čo to bolo? Nejaký páj. Tu milujem, tu nosím neustále. Špirálu. Ľudia, čo sa týka špirál, mne je fakt jedno, čo mám. Pretože ja nosím neustále umelé myhalnice, takže mne to je fakt jedno, ako mám ja špirálu, ale táto tu je fakt Douglasovská. Ale chválim. Je fakt akože dobrá. Má také, no teraz by to malo byť vidieť. Vidíte tie štietinky? Proste také, že malinké a je krátučka a dobre sa mi s ňou. Mám rada, keď tie kefy sú takéto a nie, že chlpaté. A mám ich rada, keď sú silikonovo-plastové, gumené. Nemám rada také tie chlpaté. Neviem. Mám pocit, že mi to nevie zabrať myhalnice. Začala som s Havlíkovou apotékou kvôli tomu, ja mám bezproblémovú pleť. Takže mne v podstate, keď si tam niečo dám, buď to uvidím, že mi to pleť zlepšuje, alebo v podstate neuvidím žiadny rozdiel. Takže je, že OK, vyskúšam to. Už som ju mala, ale ja som mala problémovú pleť, to bolo niekoľko rokov dozadu. A že by to urobilo nejaký rozdiel, skôr mám pocit, že mi to zhoršilo, ale niektoré produkty viem, že som mala rada. Takže už som si nepamätala, aké, tak je, že OK, vyskúšam znovu a mám tu pár vecí od nich. Ukážem vám ich. A niektoré už mám odskúšané už spred tých rokov. Napríklad táto rána maska 5-minútová, ju milujem. Vy sa zobudíte, ukážem vám ju. Takže vy sa zobudíte, nevyčistíte si tvár, len si dáte túto masku, necháte ju tam pár minút, kým si, ja neviem, umývate zuby alebo tak. A potom si ju len dáte dole. Milujem toto také osviežujúce a hrozná nostalgia pre mňa tá vôňa, pretože úplne pár rokov späť som to používala, keď som začínala s mojím brandom, mala som hrozne málo rokov, takže tu som taká stará. Takže áno, ďalej tu mám krém na tvár. Akože na rovinu vám poviem, že asi sa nemusíte kupovať. Mám krém, ktorý mám na telo a ten si 100 razy radšej dám na tvár, než toto tu. To mi príde také o ničom. Také, že nemám rada krémy, ktoré nie sú že husté, krémové a že to cítim. Toto je len také pohľadkanie po pleti. Tak by som to opísala. Ale ukážem vám ho. No, to bude asi ukazovať proste zrkadlo, lebo natáčam cez prednú kameru. Tieto ich masky mám rada. Ich masky mám naozaj rada. Tu mám ešte, toto je nočná, hezké sny. Tieto masky mám fakt, že rada. Hydratačnú. Čokoľvek je hydratačné, to milujem. Čokoľvek je hydratačné. Give it to me. Noční pleťová maska, ale proste je jedno, kedy si to dáte. Ja si dávam zvyčajne, toto si dávam zvyčajne. Keď som v sprche a robím si nejakú skincare a že sa celá dávam dokopy. A toto je maska, ktorú si dám. Ale samozrejme sú ďaleko lepšie masky. Toto je vec, že už keď si to kúpim, túto zrovna, tak ju dopoužívam, ale že by som si ju znovu kúpila, to určite nie, to už si... No jediné, čo si z tohto celého podľa mňa kúpim, ak dopoužívam ešte toto sérum, to sérum je fajn, to vám ešte poviem, ale keby si mám znovu kúpovať tie veci, keď to dopoužívam, tak určite to bude tá nočná, táto ranná, proste k tej rane sa určite zase vrátim a potrebujem väčšie balenie, že je väčšie, ale nevadí. A toto sérum by bola nejaká... Mala som aj rôzne séra Angelika. Že by to bolo úplne, že wow, mala som aj lepšie séra, ale je to také, že ako robí to niečo. Niečo maličko to robí, hej, akože mám bezproblémovú pleť, takže ja už tam, keby mám proste fakt, že problematickú pleť, tak by som vám úplne vedela ten produkt asi hodnotiť inak, ale tým, že s týmto problém nemám, tak je to také, že čo by to, aké zázraky to má úplne robiť. Ale hej, akože v pohode. Asi si ju kúpim znova, hlavne sa mi páči, že je fakt veľká. Nemám rada, keď mám hrozne veľa produktov a malých produktov. Ja mám rada, keď mám proste menej veci. Ďalej z kosu, kabelku, milujem. Ja milujem kos veci, ja mám od nich niekoľko tašiek, bundy. Mám rada proste od nich tie veci, ako sú kabelky
a ako sú proste kabelky, bundy a také viac ako keby nie že trička. To mi je nejak asi úplne jedno. Ale vždycky tam siahnem po nejakej kabelke a vydržia. Ona sa zdá, že je malá, ale naozaj sa do nej zmestí veľa vecí. Si tým, jak je proste taká vajíčková. Vidíte? A tašky od nich milujem, takže odporúčam tašky od Kosu. Jednoznačne áno. Ja mám napríklad, čo mám ďalšie dve tašky, ktoré mám už že pomaly 4 roky, tak sú proste stále, že v super stave. A to si toho precestovali. Ja som tam prišla do Douglasu, ja len, že potrebujem štece a podľa mňa tie pani už pomaly každému podľa mňa odporúčali tieto štece. Majú svoje štece a ja som, čo sa týka štecov, že by som bola náročná, malujem. A čo sa týka takýchto zručností, mám šikovné ruky, si dovolím povedať. Takže mne v podstate jedno. Ja sa namalujem fakt čímkoľvek. Dajte mi jeden malý štetec a ja si robím celý make-up. Porúčala mi tieto, že si mám zobrať túto sadu, tento nie. Že si mám zobrať túto sadu, tento bol zvlášť. A myslím si, keď som ich videla aj nejaké holy od iných báb, tak ich viacero ukazovali, takže asi ich odporúčajú na Česku aj na Slovensku. Každému odporúčajú. Sú mekulinké, sú dobré, som spokojná, môže byť. Mám im robený dnešný make-up. Proste úplná klasika, babi. To aj ja, čo robím si fakt veľký, fakt, že full make-up. Vám to stačí. Hej. Nepotrebujete mať zase neviem koľko štecov a pozrieť, aká som ja zmachlená. A stačí to. Ja neviem, akože pozerať sa, dajte mi vedieť, či vás bavia vlastne tie holy, alebo máte radšej kratšie videá, alebo musím sa na vás nejak naladiť. Ukážem vám ešte... Takže, ukážeme si ešte tieto veci. OK? Mám ich z Tigeru a podobne. A mám Bibliu. Hrozne tešila. Sínu kresbičku. Mám tam na sínu kresbičku. Áno, takže mám tú Bibliu. Len som ju tu videla, že tu mám medzi diarmi, takže áno, mám teraz Bibliu. Ale už ju mám trochu dlhšie, takže ale chcela som povedať, že sa teším z toho. Tu som tam mala založenú, nech sa vystrie. Malého. Nemáme ju tam založenú. Ďalej tu mám tieto maličké, keďže ako viete, ja mám viac než jednu robotu, takže mám proste veľa vecí na zapisovanie. Potrebovala som si s tom urobiť nejak poriadok, nejak systém a úplne som si vypracovala dobrý systém. Mohla by som o tom urobiť video. Normálne, že som si urobila dobrý systém v tom zapisovaní a organizovaní, čo sa týka myšlienok do diarov a celkovo roboty a celkovo organizovania do tých diarov. A takže by sme o tom mohli urobiť nejaké video. Dajte mi vedieť, či chcete video. Tento 5 minute proste 5-minútový zapisníček. Je to hrozne cute, ľudia. Takže mám ho. Toto tu je hrozne cute. Ináč to mám na pera, nech tam držia. A nech tie pera proste nestrácam. Cute. Ono to asi uvidíte zrkadlové. Sa to pokúsim keď tak otočiť. Ale asi to blíka kvôli tomu, že je to svetle. Proste máte možnosti, čo tam vypíšete. Nemusíte na ničím premýšľať a vy tam proste len vypíšete. Amazing! Je hrozne maličký a je to vec proste... Ja nemám úprimne rada zošity, kde je hrozne veľa úloh pre mňa, že ich mám urobiť. Mne to príde také chaotické a nie je úplne niečo, čo by som vedela dodržať. Ale tento, že sú tam proste dve strany malé, je pre mňa dodržať úplne jednoduché. A mám proste weekly planner. Okay. Ja mám rada diare, ale ja som ho vždy používala vždy roky. Nemôžem ich znovu nájsť také malé, hrubé a boli hrozne peknúčké. Ja už ich neviem nikde nájsť, som sa snažila nájsť, ale nenašla som, tak proste som skončila. Že zoberiem si aspoň tento a hlavne som nechcela diar, kde sú proste dátumy. Mne to vadí, hrozne mi to vadí, chcem si písať ja tie dátumy. Mám weekly planner a ukážem vám ho, ako vyzerá zvnútra. Rada, keď je toho niekde hrozne veľa a už normálne som z toho, že až exhausted, že proste pohov, že však si len diar. Toho proste menej. Tam máte to-do, čo je pre mňa úplne dokonalé. Ja potrebujem proste moje to-do listy a notes, čo si zvyčajne dávam nejaké priority, hej, na ten týždeň, ktoré proste, že musím toto vybaviť. Ja to potrebujem mať porozdeľované.
Ďalší mám tento a tento používam, aby som si zapisovala skôr taký journaling, by som povedala. Skôr som povedala, že to je ako keby, není to úplne, že denníček, ale napríklad aj keď čítam Bibliu a mám z toho nejaké poznatky, alebo mám nejaké pocity, alebo čokoľvek, chcem sa nejak vypísať, čo mi pomáha hrozne na moje OCD a ADHD, tak mi je príjemné to dať niekde proste zo seba von, že mám to nejak proste upratané, že tie myšlienky mám proste upratané a dám to zo seba von a mám proste čistú hlavu a môžem existovať, fungovať. Ale Nasia mi ho zašpinila. Ja sa ospravedlňujem. Teraz mám tu tento flag a toto a som nejaká špindera. Proste on je úplne obyčajný, ale chápete, ale napísanie. Takže je to takým, že myš, maž. Ďalej tu mám ako keby listy, ktoré proste len vytrávate a je to today. Naše priority, toto je pre niekoho ako ja hrozne dôležité. Cute. To proste vytrhnem a je to hrozne ľahko. A áno. Takže toto pre človeka ako ja, čo má proste 30 miliónov vecí. Človek, čo nemá rád, keď si niečo kúpi a nepoužíva to. Ja to proste vyhodím. Ja to nemám rada a neviem sa na to proste takto háklivá. Jednoducho, keď to mám, tak to chcem používať, alebo nech to tam len nestojí v tej poličke. Ďalšie notes. Takže keď potrebujem... Čo sa týka toho zapisovania a nejak rozdielovania, mne skôr ide o to, nech mám v hlave pokoj, že to mám zorganizované. Mne skôr ide o to, že keď sa ráno zobudím, tak mám proste chvíľku pre seba, môžem si myšlienky aj večer, aj robotu, môžem si proste robotu, myšlienky, všetko porozdielovať, pozapisovať a zorganizovať. V zošitoch tak to proste organizujem aj v hlave a mám ďaleko lepší pocit zo seba. Každopádne tých vecí mám viac, ale toto video už začína byť veľmi dlhé a neviem, kto to bude pozerať. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Ešte vám chcem odporúčiť a povedať ešte vám chcem povedať, že moje plány na cvičenie majú 50% zľavu momentálne. Ja vám sem ukážem dávam sem aj web a je tam 50% off s kódom BIANCA50. Ja vám to sem všetko pooznačujem a venujem sa úzkým pasom a zadkom. Označujem vám sem aj Instagram, tak si to popozerajte a mám tisícky klientiek, tisícky recenzií a tie výsledky prichádzajú hrozne skoro. Takže áno, budem rada, ak sa pridáte k mojim klientkám a budete mať aj prístup ku súkromnej skupine na Telegrame. Bye!